Čo to je? Severská ľubostná sága. Ale nebola z neho chvíľočku začína Oscarový akčný trhák. Dnes máme večer romantických filmov. Dobre? Odkedy? To je kto? Helena Mattsson, popredná švédska filmová hviezda. Oj, čo nepovieš? Helenka, pozri ju. Sympatická. Čo robíš? No, veď za chvilku ti je ten akčný trhák, ne? No, už som ho videl. Poď, daj tam tie fjordy. Boli také kopcovité, no. Ale kozatá herečka. Zrazu to chceš pozerať, čo? Aká kozatá herečka? Popredná hviezda švédskeho filmu. Helenka. Vajcon. Mattsson. Veď hovorím. Mattsson. Tak. Daj tu. Pozri si to, svoje.